Ça c'est vraiment beaucoup de chien. Quand tu te à ma poutre, toi. Déteste, connu. Toto je tuším tréninková misia na Call of Duty 4, nie? Alebo také niečo sa mi zdá. Nie? Jebe, normálna mapa na multiplayer. Hej, ale mi sa zdá, že toto bolo ono. Na začiatku misie Call of Duty 4, keď si robil tréning. Vyda. Bo na niektorom Call of Duty to bolo určite, tu si vošiel donútra do dverí a presne tak to isto vyzeralo. Tak bolo, ale to nebolo toto. No a jaká? Jaká to toto misia normálne multiplayer bola na Call of Duty 4. Kde sú tu nejaké zbranie? Kde je krabica? A kde sú tu nejaké zbranie? F do end the game 40 tisíc. Iči na druhej strane je krabica hore. Piči, tu sú aj tie klony. Ja nemám náboje do piče. A nie. A tu som vydal nejakú pištoľ. Ideme pozerať maďarský film, nie? No. Si nerozumel ani koko, čo? No. Tak aj načo to pochopili, nie? Easy. Jebe. Jebnutý tento. Nerozumel. Ja ten druhý bol... Ten druhý bol po anglicky, ale dubbing maďarský. Ten prvý to bol originál maďarský aj herci aj... Však ja viem, však hej. Ale niekde na to musí byť nahraté aj s titulkami, nie? Jebe. Koko, to čo som chytil? Toto že aj. Nejaká plazma, nie? Hm. Čo mi to ukázalo, že to viem preskočiť? Space to mouse. Sľubí koko. Kde je krabica? Tam hore? Ja pozri sa preskočím. Som nepovedal. Nejde to. Ba, ba. No tam máš peniaze, budú peniaze na motorku, poď to zobrať. Hm. To piče. Na tú babe tu, nie? A? Piče, poďme oživiť asi. Asi viem, kde pôjdem tam vzadu.
Perhaps you are of use. Co se mě a hentam. Měl si koupit rychlo po nabíjení. Kedy príde brať na fifu? Ebe nikdy. To asi nie. Ebe na tom. No, nemá čas. Nemá čas, lebo doma hra. Fifu. Musíš sa venovať manželke, nie? Jebe. To nie je jeho manželka. A nemôže, lebo ja nemám druhý joystick. Zoberáš domu, nie? To má on. Si budeme kúpiť joystick. No, ja na čo budem hrať ja? A klavesnici? No. To neviem hrať, vieš, že chce na piču hrať FIFA na klavesnici. No čak, a on doma má joystick, nie? No, ale ja budem na čom hrať, nie? FIFA. Museli by sme mať dva, nie? Joystick. Jebe, a to ty nemáš? Nemám. Mám, ale to je už taký starý, že ten není na to kompatibilný. To bola na starú FIFA kedysi. Tam si potreboval iba šipky, dopredu, doľava, 4 gombiky, ale teraz tam potrebuješ mať tie páčky. Také. To by som musel kúpiť nový. Jebe. Bo ten joystick, ten môj starý, už to nebere. Ten gamepad. No Windows 8. Tam nevieš robiť tie triky už potom na tom ani. A? Máš tuningovanú tiež, nie? Neviem, ale niek mi už nestrieľa. Tá plazma, už nemám náboje do piče. A? Mŕtvy. Nedáva ámo. Tu nikde inde není zbraň na stene? Iba táto pičovina tu na. Tu máš rýchle nabíjanie. Či to už som si kúpila, kde je originál zadám? Tu na hneď vedľa. A to je Turingaren, kde je? Kde som to bol? I tu. Baš tie perky sú. Čo? Nejde do tuningárne zbraň dať, what the fuck. No. Tak už máš tuningovanú vecky kúpať. A? Aha, asi áno. Tak keba som marým tým vecím. Ba choď pozerať stream, nie? Však tam nikto není. No. Bola tu nejaký bossný kokot. Nejaký vypasený maršik ide. Ač idem do piči tam na svoje miesto, lebo. Vieš, nejaký vypasený maršik ide. Bude piči. Božici idú po tebe. Pošli aj sem nejaký, ne? Teraz boli 12, tak dobre, že ešte po mne. Ešte si kúpim tu rýchle strieľanie, ale neviem, kde to bolo. Tu. Tu je. Čau, horí. Opičo.
Ale... Kurva, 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 už ide. Bol to, čo si spravil, že mám stuningovanú kapešu? Hm. Si niečo chytil, ne? No. Je tu flashu, mám to stuningoval. Ha? Náboje. Do piči! Tá plazma je úplne na kokodu, čo musím vymeniť. Čak to vôbec nebere im. Je tam pištol? No, pištolka. To je úplne slabé už. Jak si mám? V pohode. Ľudia je to zatiaľ. Bajde zase tam bozu sa. Hej, oh, to Marček ide. Bol celý zásobník, pešiť do nej som vystrelal skoro. A choditeľ to prečo, však všetci idú potom tu na strašne veľa, poď na druhú stranu. Poď na druhú stranu. I ty chod na druhú, ja tu rabičku jebe. A bol som tam, tu mi aspoň chodia pred, na tie schody a rovno ich môžem strieľať. Ne. Idú po mne a po tebe nikto. Bol tam aimbot. Po mňa iba občas sa rozbehnú. Nájdem si vymeniť zbraň, choď do piče od tej kabice už. Bo toto ja nechcem. Chvá rýchlo. Bo čo mi to dalo do... Piči, nevidím nič. No. Tam je. Oh, to čo je toto za... Oh. Čo ja strieľam ty kokot, jaké zelené kokotiny? Kokot ten zombík, no ona sa napúči a vybuchne, pozeraj na to. No, si budem. Či to je nejaká kyselina ty kokot na ňa. No. Čo daj to na zem, tam akurát keď pôjdu. Hore schodmi, tam to strát do... Že kto tam jebem? Ja. Koko. Ume sa naježi a vybuchnú. Wow. Kokod, jak ich to chytá, dobre. Hmm. To lepšiu zbraň si ani nemohol prifasovať, ne? Tak keď je cesto, tak ešte rýchlejšie uteká. Wunderwaffe ide... môže ísť do piče, ne? Bo zase ide boss? Ja. Do piče. Pozvoní suseda, nie? Jebe, nie? No. Nejako. Koľko to stačí, keď budem strieľať tam pred schody iba? No. A to ich zajebe. Bo furt to dáva tú istú... ...bran. Oni tam mňa zamrznú. Nám nada nie a... No, to stačí iba one. Koľko také bublinky sú tam hore?
To sa mi odparuje. Tak daj si to na zem a prejdi potom, ale uvidíš, to je normálne rýchlejšie, pôjdeš cez to. Normálne to uteká. Toto sme si chceli skúpiť rýchlo, oživujem rýchlo. Bo zase ten tlustý marčík. Bo Kríma zatiaľ, nie? Kde ten tlustý marčík? Piča. Dobre. Bo to za... rozlieza, nie? Normálne. Či? No! Tu vidím, že teče barde. To je giet. To Marču, keď teda sa páči vyhrá, ne? Ja napríklad, keď si špletnem jedno doprava doľava a nemôžem sa ku mne dostať, lebo hneď na možné. Jebe, ale tu na hlavne daj. Tu na... Kde? Tu na niekde a tu. No čo, tam budem strieľať. Aby keď pôjdu zľava a zprava, aby nevybehli hore. Skoľko tí mali smradi vybuchnú hneď na tom. Shit. No tak ja už idem asi na brúsa. A na brúsa, to je neviem. Wow, mi došli kyseliny. Už som piči. Nemám náboje. Ja idem na druhú stranu. Tak vám, že to biele je dobré, hej? No. Ale myslím, že, ne, že dneska si ho si kúpim, nie? No. Ja rúžové, tak vy rúžové teraz vezmem, nie? Piču. Lebo som ho petu, nie? Jebeček, a rúžové není v akcii tam. Ale koľko die? Není, ja som ho nemal. Jebeček, že ma kúpoval teraz. A si ma zajebu. Jebeček, ja to ma kúpoval teraz minulý týždeň a bol... No ale neviem, v tom Tesku to bolo nejak na piču označené, lebo tam rúžové bolo úplne na inom mieste a tam bolo za 4 gol. No čak oni to majú rúžové pod in, na inom mieste a len také na inom. No. Tak asi tam nedali oné štítok, ale kde vie. To je jedine, že si to preklepnem na tom overovacom, že... No, Bačak, ja si viem, že cenu. Som to kupoval, tak viem, že to v akcii. A ešte aj na tomto na webe je napísané, že som to ukázal. Že... Bo ale tak to neznamená, že aj naozaj cez kasu, keď to prejde, že to bude v akcii. Už ma raz tak ojebali ľudí. Bolo v akcii, ja som ho kúpil a dojem domov a na bločku kúkam a nebolo v akcii. No ale tak keby nebolo v akcii, tak asi by na internete, na stránke nemali, že je v akcii, nie? Bože, však chyba sa môže stať všade. Ale koľko? No všetky vína sú v aktíke s tým chod, tak asi ťažko. Čakám. Bo furt nedalo amo do piči, však to je keby na schvál nedávalo amo, alebo čo? Jebe, mi akurát dalo teraz tuning on zbraň. Nože ja nemám čo strieľať už za chvíľu, mám z toho nábojov a som v piči. Ja. Keď tu skapem. No už som mŕtvý. Náboje. Boha, hoď ho, nej do piče.
Bol nejaký perk, som vypil a získal som rýchle utekanie. Čože ku... A? Svine vyjebane. Jebe najlepšie máš hore, keď si na tej kokotín tam. Keď ja vieš zastupiť aspoň. Idem sem, lebo odtiaľ chodia z dvoch stran. Bo daj mi rýchle behanie, nie? No ty pičo. Všetko, čo ide hore, tak to vybuchuje, tu na to iba strieľam. Čau, Zetko, čo je to za ďalšiu blbosť? Zombiky, ne? Depič. Omega. A tam je nejaký perk na zemi. Tam je Aimbot, nie? Je. Tam pred tebou, dole. A. Bojete, že tento zombík prešiel do kuče. Najebane, nevie, kde odkudy. Bo ja stačí, keď tu strelím do steny, do tých schodov a ono už sa hneď spraví, tak kyselina už neprejdu hore. Ja mám všetký jajmbot. Čo jeden aj tak prejde. To ideš moc. Keď sa stiahujem pušku celý. Ja čo? Čo nestíhaš? Aby sa došlo. Môže ísť len tam, nie? Zase. Dozadu. Jedná krabiče, nie? No tak. Dozadu môže ísť. Bačak, tu budem strieľať, iba tú kyselinu, oni neprejdú hore. Všetci zmrznú potom. Rozložia nohy, ne? Budem to tu len držať. A počuješ ten zvuk? Garanda, ne? No. Pozor, kde ten pustý maršik. Keď to trhá na tom zelenom, ale... Jo. Pojde ten kokot. Iba som, ne? Pojdem do pute, lebo... ...pí moc. Čo jebe tiež pes? Ba, to je oné, ani bot. Piči! A? Tu bugnutý kokot.
A zober si toho chuja do piče. No. A ty budeš mať za chvíľu tých 40 tisíc, nie? Ja. No, to tý... asi nemá taký silný na tak dlhú činnosť, lebo niekedy prejdú aj cestu. No. Bude to vyberať. Väčší level, takže už chodí. Bá, tak to chceš 19 level. Míňa sa mi kyselina. Kde vovať? Robiť. Chcelo by to 3 zbrane. Čo? Čo bude lečo? No. Vrajím, že sa ti... Vrajím, že sa ti miňa kyselý na žebovajte, ne? To sú jak vajťa, nie? Keď sa jebe, jen to. Do piče, asi ma boss zabije, helpni mi. Jebe, ako nemám ani opiť, ani koľko. Bo to je bomba. A? A toho nezabije asi bossa, ne? No, tu zabije tam to kurvy. Bo mám MP40, koľko za nič im to nerobí už. Kurva, aj s bossom. A ty som mŕtvy, nie? Nie. Boha, ty si tu? A to čo, či ten kúpad ide tam za toho opicať? Asi nie. Kde je? Neviem. Boha, že kúne už je mŕtvy, ty pás. Čo pána bol? Tam určite jebal mŕtvy. Boha, koľko je, čo si kúpad? Pepeši. No ešte 2000 a máme to, ne? No. To je to posledné kolo, ne? No, i zase ide ten kokot. Bol to čo aj. Mám si tam nejakú bugol asi. Nebol som opice. Hej, išiel za opicami? Hej. Bajde po mne. Keď to budem mať, mám to zobrať, kúpiť? Za tých 40 tisíc? Hm. End of the game. Konec.